Vlčie jamy je výraz, ktorý nachádzame pomerne často v miestnom názvosloví, použitý na pomenovanie lokalít, zvyčajne niekde v lese. Aj v okolí Studienky nájdeme niekoľko miest, označených na mapách týmto názvom. Miestnym obyvateľom sa najskôr s týmto pomenovaním spája asi Hajenka Vlčia jama pri autobusovej zastávke do Malaciek, či samotná táto autobusová zastávka. Nie je to však jediné miesto v tejto oblasti s týmto pomenovaním. Viaceré mapy označujú ako Vlčie jamy aj asfaltovú cestu za Chválenským mostom, ktorá od rieky Rudavy smeruje do vojenských lesov. A tento názov tam isto nebol inšpirovaný jamami v asfalte na tejto inak kvalitne urobenej ceste. Niektoré mapy názvom Vlčie jamy označujú dokonca celú túto asfaltovú cestu, prechádzajúcu vojenskými lesmi, až po jej napojenie na štátnu cestu do Malaciek. Na niektorých mapách je v tomto vojenskom priestore označené ako Vlčie jamy aj miesto ďalej v lese smerom na Rohožník. Dané miesto však okrem tohto názvu nie je ničím pozoruhodné. A ešte jedno miesto v katastri Studienky nájdeme s pomenovaním Vlčia jama. Tento raz je to mimo vojenských lesov, no len kúsok od už spomenutej Hajenky a autobusovej zastávky. Ako jediné sa nachádza z Hasprunskej strany rieky Rudavy za Samotou, pod cestou na Holbičky a Tančiboky. Táto lokalita je však unikátna aj z iného dôvodu. Na hranici alúvia rieky Rudavy sa tu nachádza holý svah, na ktorom vidno vrstvy usadenín, ktoré sa tvorili, keď veľká časť dnešného Záhoria bola ešte morským dnom. Zdá sa, že v mladších treťohorách pred asi 20 miliónmi rokov by bola Studienka turisticky obľúbeným prímorským letoviskom a kousi záhorskou rivierou. Vráťme sa však k Vlčím jamám. Aký je pôvod tohto názvu? A prečo je taký častý? Mnohí si v tejto súvislosti asi hneď spomenú na vojnovú drámu Paľa Bielika z roku 1948 Vlčie diery. Tento názov Vlčie diery však označuje niečo iné než Vlčie jamy. Vlčia nora je v zemi vyhrabaná diera, ktorú si vlčica pripravila ako skrýšu pre svoje mláďatá. Často však na takýto účel využije aj prirodzenú dieru v skalách, čo býva dôvodom, prečo takéto skaly či kopce s dierami bývajú nazývané vlčími dierami. Preto vlčie či líščie diery alebo nory býval častý názov aj pre partizánske skrýše či vojenské zákopy. No názvy Vlčie jamy pri rieke Rudave takýto pôvod isto nemajú. Jama znamená dieru vykopanú do zeme. V Čechách nachádzame názov Vlčie jamy, použitý na pomenovanie zvyškov starých baní s už prepadnutými štôlňami. Paradoxom je, že v tomto prípade nemusí mať pomenovanie Vlčie jamy nič spoločné s vlkmi. V Krušných horách pri Karlových Varoch sú prepadliny starých cinových baní, pričom ich názov Vlčí jámy je prekladom nemeckého pomenovania Wolfpinge. Ten však nesúvisí s vlkmi, ale vznikol z pôvodného názvu bane, ktorá sa volala Wolfgang. Zvyčajne však názov Vlčie jamy má priamy súvis s vlkmi či inými dravými zvieratami.
Už v praveku využívali ľudia jamy ako pasce na lovenie zverí, či už kvôli obžive, alebo ako ochranu pred dravcami. Tieto jamy boli zakryté konármi, lístím alebo trávou a zvieratá boli do nich lovcami nahnané alebo v prípade dravcov, a teda aj vlkov, prilákané návnadou. Zviera potom ubili kameňmi alebo kými. Niekedy zvykli na dno jamy nastražiť zaostrené kory, ktoré zviera v pasci zranili, prípadne aj usmrtili. Takýto starodávny spôsob lovu zveri inšpiroval v antickej dobe rímsku armádu pri budovaní obrany svojich pevností. Aby zamedzili útoku nepriateľov, najmä v noci, prípadne aby útočníkov prinútili ísť žiadaným smerom, robili pred hradbami pevnosti jamy, do ktorých nastražili zahrotené kory. Oficiálne sa tieto jamy volali latinsky lilia, pretože svojim tvarom vraj pripomínali lalie či lotosové kvety na jazere. Ale vo vojenskom žargóne sa im hovorilo vlčie jamy. Tento spôsob obrany spomína vo svojich zápiskoch o galskej vojne Gaius Julius Caesar. Vyobrazené sú aj na Trajanovom stĺpe v Ríme. Archeológovia z výšky takýchto vlčích jám objavili napríklad pred Hadrianovým valom v Anglicku a Antonínovým valom v Škótsku. V 20. storočí sa s vlčími jamami ako vojenskou taktikou stretávame vo vietnamskej vojne. Vietnamci takéto pasce zdokonalili o rôzne mechanizmy so zahrotenými kolmi, ktoré mali nepriateľa zraniť. Navyše dávali do jám živočíšne tuky, aby aj drobné zranenie spôsobilo nepriateľovi vážnu infekciu. To už sme sa však posunuli v čase veľmi blízko k súčasnosti a zároveň zemepisne posunuli do veľmi vzdialených krajín. Vráťme sa však na naše územie, a to do času, keď bolo osídľované, keď sa zakladali súčasné dediny a mestá, a teda majú svoje počiatky aj rôzne miestne názvy. S výrazom vlčia jama sa stretávame aj na stredovekých hradoch. Označovala sa tak priekopa či prepadlisko pred vstupnou bránou hradu, ktorú prekrýval padací most. V prípade ohrozenia nepriateľmi sa most zdvihol, čím prekryl vstupnú bránu a zároveň vlčia jama bola prekážkou pre útočníkov pri dobývaní vstupnej brány. Niekedy sa označenie vlčia jama používalo v širšom zmysle na celú priekopu pred obrannými hradbami. V okolí rieky Rudavy sa však žiadne stredoveké hrady nevyskytovali. Nebola tu zrejme ani žiadna pevnosť rímskych légií. V Hasprúnskych lesoch sa počas bojov neskrývali ani partizáni, ani tí slovenskí a už vôbec nie vietnamskí. Neboli tu ani štôlne, ktorých by sa ťažili rudy, hoci názov rieky Rudavy by takúto predstavu mohol vyvolať. Zo všetkých možností nám teda ostáva len tá najjednoduchšia, a to, že názvy týchto lokalít pochádzajú od pascí na vlkov, ktorých bolo v dávnejšej minulosti v Hasprúnskych lesoch určite hojne. Tieto dravce ohrozovali nielen domáce hospodárske zvieratá, ale aj ľudí, ktorí sa vybrali na drevo do lesa či roľníkov na poliach. A to nehovoriac o cestujúcich, kupcoch či remeselníkoch, ktorí viezli svoje výrobky na trh. Nočné zavíjanie vlkov vyvolávalo hrôzu. A v zime, keď sa držali vo svorkách, stávali sa hladné šelmy vážnym nebezpečenstvom. Preto nečudo, že ľudia hľadali spôsob, ako proti týmto predátorom bojovať. Až do 19. storočia, keď sa pušky stali bežnou výbavou polovníkov, čo napokon viedlo až takmer úplnému vyhubeniu vlkov,
Jediným účinným prostriedkom boli dovtedy pasce. V priebehu storočí ľudia vymysleli aj množstvo sofistikovanejších pascí na vlkov. No vlčie jamy boli tie najjednoduchšie a teda aj najčastejšie používané. V historických záznamoch sa zachovala informácia, že v Českom kráľovstve v 13. storočí král Přemysl Otakar II. Nariadil, že každá dedina musí mať vykopanú vlčiu jamu s návnadou. Ako návnadu mali použiť živú hus alebo prasiatko. Vlčia jama bola hlboká často aj vyše 4 metrov. Jej steny boli vymurované, alebo aspoň obložené kameňmi, aby sa nezosúvali a aby sa z nej zviera neprehrabalo. Vďaka tomu boli takéto pasce funkčné aj niekoľko generácií, dokonca sa v niektorých oblastiach Nemecka či Čiech, napríklad na Šumave, zachovali dodnes a sú turistickou atrakciou. Niekde kopali jamy okrúhle, inde štvorcové či obložníkové. Aj šírka bola rôzna. Niekde mali 1,5 metra, inde aj cez 4 metre. V lokalitách, kde neboli kamene ľahko dostupným materiálom, čo je aj prípad okolia Studienky, sa steny vlčích jám zabezpečovali drevom. Drevené obloženie jám však nebolo také trvácne a spolu so sypkou piesočnou pôdou Borskej nížiny to boli príčiny, prečo sa v našich lesoch takéto jamy už nezachovali. Jama bola zakrytá konármi a listím alebo trávou. Návnadu zavesili na konár nad jamou alebo bola položená na drevenom kole, ktorý bol zatlčený uprostred jamy. Dravec, ktorého návnada lákala, netušil, že v zemi je zakrytá diera. A tak, keď sa k návnade priblížil, prepadol sa do jamy a už sa nemohol dostať z nej von. Vlčie jamy boli najjednoduchším spôsobom pasce, preto sa najčastejšie používali v boji proti dravcom. Ale zároveň boli aj značným rizikom, že v nich skončí aj iná zver, či dokonca človek. V dobovom popise Vimperského pánstva zo 17. storočia sa spomína, že tam bolo 19 vlčích jám, avšak boli malo účinné, lebo vlci sa im vyhýbali, no končila v nich iná zver. A tak v roku 1720 bolo vydané nariadenie, aby boli jamy zasypané. Na iných miestach sa tieto problémy s vlčími jamami snažili vyriešiť zhotovením plotu okolo jamy, v ktorom boli otvory, cez ktoré sa vlk alebo líška vedeli dostať, nie však iné zvieratá. Taktiež pre ľudí to bolo dostatočné varovanie pred nebezpečenstvom. No i tak sa stávali prípady, že vo vlčej jame skončil človek. Často to dopadlo tragicky. No existujú aj opačné prípady. Takým je aj príbeh z južných Čiech o poslednom príslušníkovi z rodu Slavatovcov, Jánovi Karlovi Joachimovi Slavatovi. Bolo to 13. októbra roku pána 1662. Deň po Jánových zásnubách s kontesou Klárou Teréziou a Temsovou. Na počas hostí slávnostnej udalosti sa konala poľovačka v Českomoravskej Vysočine medzi Telčom a Vanovom. Mladý, 22-ročný šlachtic Ján spadol pri hone do vlčej jamy. Nedokázal sa z nej vyšplhať von. Bol v tej chvíli sám a tak sa nevedel nikoho dovolať, kto by mu pomohol. V pasci strávil celú noc. Dlhé hodiny plné zúfalstva. V modlitbe prosil panu Máriu o pomoc. A vtedy urobil sľub, že ak sa zachráni, stane sa reholníkom a vstúpi do toho rádu, akého mnícha ako prvého stretne. Napokon ho na druhý deň zo zúfalej situácie
Úplne premrznutého zachránil akýsi vanovský sedliak, ktorý išiel okolo. Mladý šlachtic svoj sľub naozaj splnil. Zrušil svoje zasnúbenie s grófkou, svojmu záchrancovi venoval 200 zlatých a navyše tzv. Bielý klobúk, ktorým ho vyviazal z poddanstva, a pod reholným menom Karol Félix od svätej Terézie vstúpil do kláštora bosých karmelitánov. Už v nasledujúcom roku zložil slávnostné sľuby a bol vysvetený za kňaza. Niekoľko rokov prežil v karmelitánskych kláštoroch v Taliansku, no v roku 1671 sa vrátil do Čiech a bol predstaveným kláštora na Malej Strane. Potom pôsobil vo viacerých významných reholných funkciách a dokonca sa s ním uvažovalo ako s kandidátom na pražského arcibiskupa. V roku 1680 sa stal na 3 roky generálnym predstaveným bosých karmelitánov. Ján Karol Joachim Slavata bol až štvrtým synom cisárskeho komorníka a najvyššieho dvorského sudcu Českého kráľovstva, grófa Joachima Oldřicha Slavatu z Chlomúk ako Šumberka. Preto jeho cirkevná kariéra, podobne ako jeho staršieho brata Františka Leopolda, ktorý bol kanonikom v Pasove, sa v tom období považovala za niečo normálne, pretože pokračovateľmi rodu boli ich dvaja najstarší bratia. Lenže prvorodený brat Ferdinand William mal 4 céry, ale žiadneho syna, pokračovateľa rodu. Druhý brat v poradí, Ján Juraj Joachim, mal síce 10 detí a z toho 6 synov, no tí mu všetci zomreli ešte v detskom veku. Jeho smrťou v roku 1689 tak hrozilo rodu Slavatovcov, že bez ďalšieho mužského potomka vymrie. Preto tretí z bratov, František Leopold, ktorý bol kňazom a kanonikom v Pasove, si vyžiadal dispens od pápeža a oženil sa, aby tak zabezpečil pokračovateľa rodu. Avšak už o 2 roky chorlavý František zomrel a jeho manželstvo zostalo bezdetné. Jediným mužským členom rodu Slavatovcov tak zostal najmladší z bratov Ján Karol. Pápež aj jemu ponúkol udelenie dispenzu, aby sa mohol vrátiť do svetského života, oženiť sa a tak zabezpečiť potomka pre ich slávny šlachtický rod. Avšak Ján Karol túto ponuku neprijal. Legendárnou sa stala jeho odpoveď na túto ponuku. Keď aj rod Slavatovcov vymrie, svet preto predsa nezahynie. A tak Ján Karol Joachim Slavata dožil svoj život ako mních v kláštore. Zomrel v roku 1712 v Ríme a ním vymrel český šlachtický rod Slavatovcov. Na mieste, kde sa ako mladík ocitol v roku 1663 vo Vlčej jame, dala už v nasledujúcom roku 1664 jeho matka, grófka Františka Slavatová, postaviť kaplnku svätého Karola Boromejského. Strop kaplnky pokrývajú fresky zobrazujúce mladého šlachtica v spoločnosti jeho snúbenice, potom jeho pád z konia, ďalej ako sa modlí vo Vlčej jame a napokon ako ho dedinčania z jamy vyťahujú. Nad tým všetkým sa v zástupe anielov skvie Panna Mária s plášťom jej materinskej ochrany v ruke. Zaujímavosťou kaplnky je, že dva menšie vchody vedú do krypty, kde je pietne zachovaná murovaná Vlčia jama, upravená do podoby Božieho hrobu, pretože tu končí krížová cesta Stelča, ktorá bola vybudovaná ešte v druhej polovici 17. storočia. Zvádzal si ma, Pane, a ja som sa dal zviesť, napísal kedysi prorok Jeremiáš. Tieto slová by sa dali parafrázovať na príbeh Jana Karola Slavatu. Nastavil si mi pascu, Pane, a ja som sa do nej chytil. Nebola to však pasca, ktorá by ho pripravila o slobodu, či dokonca o život.
Ten pád do jamy ho síce zastavil, prerušil smer jeho životnej cesty, no zároveň mu umožnil, aby vystúpil k novej dimenzii svojho života. Života naplneného uskutočňovaním Božieho plánu. Sú mnohé veci, čo ovplyvňujú náš život, aj mnohé prekážky, či dokonca pasce. V lesoch okolo studienky už dnes žiadne vlčie jamy nenájdeme, čo však neznamená, že by nám žiadne nebezpečenstvo nehrozilo. No nezostaňme v strachu učupení na dne svojej jamy. Aj k nám je vystretá ruka záchrancu, ktorá, ak sa jej budeme držať, nás pozdvihne ku kráse, zmyslu a dôstojnosti pravého života.